Ahojte, ešte vám ukážem takéto vetičky. Ako prvé tu mám takýto radioaktívny symbol Xtreme 94 Bishop, vlastne radioaktívny znak. Ja som to chcel použiť ako terc, keby som mal luk alebo kusu alebo nejakú pistol, že si spraviť terc a toto použiť ako terc. Je to ako, mohla by to byť aj ako pekná ozdoba niekde na dvere, do detskej izby alebo tak na stenu. Vlastne tento znak. Ďalej tu mám ešte tiež takúto masku, Bleach. Táto nemá tú snúrku vlastne, ale dala by sa tam dať. Je to vlastne maska Ichiga Kurosakiho, ku ktorej vlastne patrí aj tento meč. Je to vlastne Zanbakuto Zangetsu, tiež z animovaného seriálu Bleach. Vidíte, že má aj takúto onu. Vlastne to patrí k tej maske, k tejto. Vlastne má to aj takéto klasické púzdro. Je to vlastne podobne ako mačeta. Dalo by sa to dať aj na opasok, vidíte? Normálne zavesiť. Je to také látkové, obyčajné púzdro. Meč je vlastne aj ostrý. Dá sa s ním vlastne aj ono normálne. Zaseknúť. Takže to by asi bolo všetko, čo by som vám mohol ukázať. Vidíte, že tu máme ešte aj zbytky oného, z toho dreva vlastne. Je to ostré, dá sa s tým vlastne aj zaseknúť. Vlastne klasická mačeta. Takže to je všetko, čo by som vám mohol ukázať. Tak ma odoberajte, sledujte a ďakujem, majte sa.